Dnes som si pre vás pripravil jednoduchý recept, na ktorý budete potrebovať iba pár ingrediencií. Tak poďme na to. Ako prvé si zoberieme sušenky Oreo. Pre tento recept nám bude stačiť 157-gramové balenie. Oreo sušenku si rozdelíme na dve časti. Náplň si oddelíme od sušenky, pretože ju použijeme do našeho krému a sušenky nám poslúžia ako základ torty. Na základ torty si budeme musieť rozomlieť sušenky na čo možno najmenšie kúsky. Ja som použil sáčok, do ktorého som ich vložil a prvým nástrojom, ktorý som mal po ruke, som sa ich snažil rozomlieť. Ale ak máte doma mixer, tak ho môžete kľudne použiť. Ušetrí vám čas. K sušenkám som si pridal 50 gramov rozpusteného masla, ktoré stačí dať na pár sekúnd do mikrovlnej rúry. Do formy vystlanej papierom na pečenie si dáme náš Oreo základ, ktorý si rozotrieme po celej ploche a dáme ho na 15 minút odležať do chladničky. Ako ďalší krok si ideme urobiť krém. Začneme tým, že si do väčšej misky dáme 250 ml smotany na šľahanie, 70 g práškového cukru a všetko som to zmixoval, až kým sa mi nespravila šľahačka. Do ďalšej misky som si pridal 400 g mascarpone, náplň z Oreo sušienok a keďže som sa rozhodol experimentovať, tak som pridal aj 2 ml modrého potravinárskeho farbiva. Všetko som to zmixoval a postupne som si k mascarpone pridával šľahačku. Ďalej som pridal jednu čajovú lyžičku vanilkovej arómy pre spestrenie chute. Potom si vyberieme z chladničky náš základ, do ktorého si dáme náš krém, pekne rovnomerne ho rozotrieme a dáme to všetko do mrazničky, nie chladničky, na cca 1 hodinu. Ďalej si zoberieme 100 gramovú bielu čokoládu, ku ktorej si pridáme 80 ml smotany, použil som takú istú ako pri šľahačke a na 1 minútu si to dáme do mikrovlnej rúry, aby sa nám čokoláda pekne roztopila a samozrejme čokoládu necháme trošku vychladiť. Potom si z mrazničky vyťahneme našu tortu a bielou čokoládou si urobíme okulahodiaci top a ako čerešničku na torte si ju ozdobíme Oreo sušienkou a dáme ju do chladničky na cca 5 hodín. Ideálny recept na ideálne počasie. Nezabudni hodiť odber na tento YouTube kanál pre viac takýchto videí. Vidíme sa na budúce. Tak čau!